поля по полям пійте, камаратія мої. Sa za mnou hrnte, len sa za mnou hrnte. Tá intimita je dráždivá. Jemný šepot až mumlanie nezasveteným nič neprezradí. Ako by si fujara vyberala ľudí, ku ktorým svojim hlasom prehovorí. Jej zastretému, zahmlenému hlasu nie je súdené porozumieť každému. Vyžaruje z nej dôstojnosť, kľud, tichosť myšlienok. Prečože mňa bača klial? Prečože mňa môj bača klial? Zjemňuje tvrdosť pastierského údelu, očisťuje, ozdravuje, lieči. Je to spoveď dobrovoľná, uľavujúca.